Výhradne som si pre vás pripravil na predaj zrekonštruovaný trojizbový byt na sídlisku Kopanice v Prievidzi. Byt sa nachádza na 6. poschodí bytového domu s výťahom a má pekný výhľad na okolie. Pozrime si spolu videodispozíciu bytu. Na chodbe bytu nájdeme veľký úložný priestor. V blízkosti bytu sa nachádza asfaltové ihrisko, dostupná občianska vybavenosť, ako aj veľa zelene. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám zatiaľ pekný deň.